Ahojte, zdravím vás z Ekoparku v Piešťanoch. Dneska by som vám chcela predstaviť ďalšie zvieratko z našeho vedomostného okienka Vedeli ste? A tentokrát ide o Axisa indického. Axis indický patrí do radu párnokopytníkov, do podradu prežúvavcov a do čelade jeleňovitých. Patria k najkrásnejším jelenčekom sveta. Ich štíhle telo, elegantný postoj a typické hnedé sfarbenie s bielými bodkami z nich robia živé umelecké dielo prírody. Vedeli ste, že na rozdiel od ostatných druhov jeleňov, Axisy nestrácajú svoje bodky ani v dospelosti? Pochádzajú z Južnej Ázie, najmä z Indie, Srí Lanky, Nepálu a Bangladéže. Obývajú otvorené lesy, savany a okraje džunglí, kde majú dostatok potravy aj ukrytú pred predátormi. Spolu s antilopou nilgau a diviakom pralesným tvoria hlavnú zložku potravy pre tigra. Axisy sa živia rastlinnou potravou. Častokrát nasledujú skupiny opíc a zbierajú ovocie, ktoré opice zhadzujú na zem. Opice majú výborný zrak, ale Axisy majú výborný čuch a sluch. Tak sa môžu navzájom varovať pred nebezpečenstvom. Vedeli ste, že na rozdiel od ostatných druhov jeleňov, rúja Axisov nie je viazaná na konkrétne ročné obdobie? Najčastejšie ale prebieha na jar. Samce sú zvyčajne samotárske, ale počas rúje sa zdržiavajú pri samiciach. Samica je gravidná 210 dní a zvyčajne rodí dvojčatá. Vedeli ste, že v starovekej Indii boli Axisy chované ako okrasné zvieratá v kráľovských parkoch a záhradách, častokrát spolu s pávmi. Niektorí Indovia ich chovali v stajniach spolu s koňmi, pretože verili, že Axis odháňa nešťastie a choroby. V iných oblastiach ľudia verili, že Axis dokáže zabiť a odohnať jedovaté hady. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť ďalšie, nezabudnite hodiť odber.